zakývaj. Tam riadne. Pamätáš, tiež sme na kilometre. Bude dobrá. Ešte nám treba, ale tam ešte aj ten vietor. Tam treba aj ten jeden. Ten vietor. Žatva 94 v Likavke. 3 dní budú stáť na týchto doskách večer čo večer najlepší spomedzi najlepších. A ja môžem povedať tak, ochotníci, ktorí srdcom, dušou sa venujú táliem a teraz mnohokrát trošku komédie do toho aj peňaženkou. Nevadí, ja pevne verím, že prekonáme všetky úskalia dnešnej doby aj budúcej doby a predsa len ostaneme verní tomu, čo skutočne milujeme, a ja cítim, že v regióne Liptova naši ochotníci divadlo naozaj milujú, majú ho radi a neboja sa postaviť na tie dosky a povedať, to som ja. Samozrejme nie osobne, ale v mene tej postavy. Dovoľte mi, aby som týmto krátkým svojim vstupom za regionálne kultúrne stredisko pozvala sem k sebe pána riaditeľa regionálneho kultúrneho strediska v Liptovskom Mikuláši, doktora Jaroslava Uhela, aby oficiálne otvoril okresnú divadelnú žatvu. Uvidíme, či aj jemu sa bude triasť hlas. Dobrý večer. Ja veľmi krátko, aby som už nezdržoval príliš naše napätie alebo našu pozornosť a dám priestor tým, kvôli ktorým túto žatvu robíme, to znamená divákom a hercom, ktorí na tomto javisku na chvíľku vystúpia. Dovolte mi ale pár slov. To, že okresná žatva divadelná je práve v Likavke, je naplnenie z toho zámeru nášho regionálneho kultúrneho strediska. Každý rok táto žatva sa realizuje v našom regióne, vždy v inej obci, alebo lepšie povedať na inom mieste nášho Liptova. Spolupracujeme alebo vyberáme tieto obce podľa toho, aké je v tejto obci zázemie, či už divadelné, ochotnícke, divácké, a tento rok sme sa rozhodli práve pre Likavku. Ja predpokladám, že táto žatva nájde v Likavke svoje domovské miesto pre tento rok, vo všetkých svojich polohách aj formách, a predpokladám tiež, že naplní očakávanie toto podujatie aj domácich miestnych občanov, kde dúfam, že nájdu cestu do tohto kultúrneho domu. Želám si, aby výsledky, ktoré v podstate už dnes podľa toho, že máme vyhlásené výsledky porotov v uplynulej divadelnej sezóne, ktoré budú tu predstavené, boli výsledkami, ktoré dokumentujú prácu ochotníkov v našom okrese, alebo regióne, ak chcete, prácu tých ľudí, ktorí sa divadlu venujú vo všetkých žánroch, od detského až po dospelé, od činohry až po bábky. Zároveň si želám, aby rady divadelných ochotníkov u nás, keď nie sa rozrastali, tak aspoň aby nerodili, a aby na budúci rok sme mohli znovu bilancovať na žatve, pretože žatva je pre nás výsledkom práce všetkých, ktorí, myslím si, že môžem teraz povedať, tie slova divadlo milujú a venujú sa. Prvých takých na chvíľku dnes večer tu uvidíme.
našej žatve spoločnej čo najlepší výsledok, čo najlepšiu pohodu a aby tieto 3 dni, pre ktoré ona sa vlastne narodila, zaznamenali na obidvoch stranách ten správny divadelný prínos. Ešte raz vám prajem dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne. Takže za regionálne kultúrne stredisko sme otvorili prvé dvere a skúsime otvoriť aj druhé dvere, aby skutočne táto sála bola otvorená pre nás. A ja požiadam za obec pána podstarostu inžiniera Majka, aby takisto prišiel sem na dosky ku mne a za obec otvoril túto našu okresnú divadelnú žatvu. Vážení prítomní, dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal v kultúrnom dome v Likavke, ktorý sa stane trojdňovým dejiskom okresnej divadelnej žatvy, ktorá je divadelnou prehliadkou víťazov okresných súťaží. Okresný dom v Likavke sa stane na 3 dní domovou hercov a herečiek nášho regiónu, ktorí prišli medzi nás, aby nám predviedli svoje umenie na doskách, ktoré znamenajú svet. Prajem im v mene svojom i v mene vás všetkých, aby sa im u nás príjemne účinkovalo. Týmto pokladám divadelnú prehliadku za otvorenú. Všetkým prajem hlboký umelecký zážitok. Ďakujem veľmi pekne. Otvorili sme druhé dvere. No. A teraz pristúpime k tomu, na čo možno aj všetci čakajú. Ako pán riaditeľ spomínal, ukončila sa okresná súťaž ochotníckych divadelných súborov B a C kategórií. Vždy pred zahájením predstavenia vyhlasujeme výsledky. Tento večer vyhlásime výsledky súťaže v C kategórii, to znamená v základnej kategórii ochotníckych divadelných súborov regiónu Liptova. Dovoľte mi ale skôr, než pristúpime k vyhláseniu výsledkov a odozdávaniu diplomov, aby som privítala našich hostí. Dvaja z nich prišli sem, ja som ich už privítala aj predstavila a dovoľte mi, aby som pokročila o kus ďalej, aj keď už nebudem to tak robiť ako na začiatku, že pôjdeme rad za radom, ochotníkov, hostí z Ružomberka, aj tých, ktorých nepoznám, ktorí by sami povedali, že kto sú, čo sú, odkiaľ prišli, tak pôjdeme celkom podľa toho, ako sedia k tomu vrchnému radu. Na záver si nechám taký zlatý klinec programu. Ako prvého predstavím Milana Matisa z hudbovej režiséra a nášho člena odbornej poroty. Kýva hlavou, usmieva sa, že na čo, prečo, za čo, veď na Likavke poznajú. No veď samozrejme, veď práve preto. Tak, a teraz pôjdeme od jeho ľavej ruky a dovolím si predstaviť pána Ivana Palúcha, momentálne teraz, dúfam, že sa nemýlim, z Banskej Bystrice. Prajem takisto medzi nami krásny, príjemný pobyt, aby bolo o čom rozprávať, samozrejme o divadle, aby bolo pri čom sedieť, otvoríme tie peňaženky a už dáko bude, a aby odchádzal z Liptova plný doňmov a krásnych spomienok a dúfam, že si odniesie aj spomienky na krásne divadelné kamarátstva. Oficiálnu časť budem končiť, pristúpime k tomu, čomu som hovorila, na čo všetci čakáme. Takže ešte raz poprosím, pán riaditeľ, nehnevajte sa sem na tie dosky. Milanko Matis, nech sa páči, ako člen odbornej poroty. A zverejníme, ako to od januára do marca prebiehalo, kto bol prvý, druhý, tretí, kto za čo dostal diplom. Musím sa priznať, ocenenie nie. Dúfam, že diplom, ktorý sme pripravili, bude dôstojný na to, aby až do budúcnosti, a chcela som povedať do smrti, každému pripomínal nielen tento rok, ale celé to naše snaženie.
Vážení priatelia, dovolte, aby sme pristúpili k vyhláseniu výsledkov. V okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie za mužský herecký výkon udeľujeme diplom Jánovi Galovi v postave Juraja Opuchela, hry Jana Skalku, kmotrovci z divadelného súboru pri MKS Pomiatnej. Ďalej v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie za ženský herecký výkon udeľujeme diplom regionálnej kultúrnej stredisko Mikuláši Jane Dvorštákovej za postavu Zuzy hre Jana Skalku, kmotrovci z divadelného súboru pri MKS Pomiatnej. Ďalej regionálne kultúrne stredisko Liptovsko Mikuláši v okresnej súťaži ochotníckych divadelných súborov základnej kategórie za ženský herecký výkon udeľuje diplom Zuzane Bobulovej mladšej v postave Jany Zímovej, hry Ota Zelenku Košielka divadelného súboru Tatran pri vojenskom útvare 9441 v Liptovsko Mikuláši. Ďalej regionálne kultúrne stredisko Liptovsko Mikuláši v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie za scénografiu udeľuje diplom Stanislave Klamárovej, hre Ota Zelenku, Košielka divadelného súboru Tatran pri vojenskom útvare 9441 v Liptovsko Mikuláši. Ďalší diplom, ktoré udelilo regionálne kultúrne stredisko Liptovsko Mikuláši za účasť v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie je udelené divadelnému súboru pri MOS, miestnom osvetovom stredisku Liptovskom Ondreji, za inscenáciu hry Gabriely Brajsovej, jej pastorkyňa v réžii Dušana Uličného. Oni nie sú tu prítomní, aspoň v neprítomnosti prosím o potlesk pre nich. Takisto nie je tu divadelný súbor pri MKS Smrečanoch, ktorý v súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie má udelený diplom za inscenáciu hry Alexandra Fredra, Dámy a husári v réžii Martina Antošku. Takisto vás prosím, aby ste... A do tretice diplom regionálneho kultúrneho strediska v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie za mužský herecký výkon bol udelený Martinovi Antoškovi v postave Gregora, hre a Fredru, Dámy a husári divadelného súboru pri MKS Smrečanoch. Nie je tu prítomný, ale kolegiálne. Po týchto individuálnych určených alebo udelených diplomoch pristúpime k vyhláseniu poradia. Regionálne kultúrne stredisko Liptovsko Mikuláši v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie udeľuje diplom za 3. miesto. Divadlu mladých pri MOS vo veternej polobe za inscenáciu hry Zoznamovacia kancelária v réžii Eleny Križianovej. Ďalej, regionálne kultúrne stredisko Liptovsko Mikuláši v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie
udeluje diplom za 2. miesto. Divadelnému súboru Tatran pri vojenskom útvare 9441 na Liptovskom Mikuláši za inscenáciu hry Za zelenku Košielka v režii Stanislavy Klamárovej. Fanfáru. Skúsime. Ak máte nacvičenú fanfáru, je nacvičená, môžeme? Páni ma, nepomohli by ste nám ničom, lebo je nás málo a musíme troštička sa zdvihnúť do takej nálady. Nejakú melódiu, veľmi krátku. Svadobný pochod, kto sa tu chce vydávať? Íha! Viete nejakú krratulinku melódiu? Akú? Je tu Černová, muzikanti. Ako? Muzikanti Takže neprišli. vyhlásim a potom ak mi napadne, alebo budem mať chuť. Takže v okresnej súťaži ochotníckych divadiel základnej kategórie je udelený diplom za 1. miesto divadelnému súboru pri MKS Pomiatnej za inscenáciu hry Jána Skalku Kmotrovci v režii Daniela Gajdoša. Ďakujem veľmi pekne, máme to za sebou, bez fanfáry, jaj. A teraz, drahí priatelia, už to bolo zverejnené, ale ja ešte raz. Opona sa nedvíha, opona sa neotvára, opona je už otvorená. Nahliadli ste do priestorov, kde sa odohrá divadelná hra, inscenácia divadelnej hry Jána Skalku Kmotrovci. Prosím, nech sa páči, pod taktovkou Daniela Gajdoša začínajú mladí, starší a ešte starší ochotníci z Pomiatnej. Ďakujem. Nože, daj mi hlavnicu. Tu do naši jednu lávku. Nech si trocha podrieme. Ach, Juro. Veru, príkoni sa mi pod zem prepadnú. Ba hlavnica myslím za teba. Vy nevidel takého sedmospáča ako si. No, nie frašla z toho ne. Vary, ani z nedelného poludne nebude v dome svätý pokoj. Tak! Celou cestou z kostola ma to štrelo. A teraz si to už veru vyrecitujem. Dobre som ja videla, ako si drichla na kázni. Hanba mi je na to, čo len pomyslieť. Motor ťa museli kysnúť po hlave. Ešte dobre, že dočiahnu na teba stretnej lavice. I pán farár si to všimli. A dievčence, tie sa len takí chodali, keď išli z kostola. Ten chrápal ten už chodil ako na jasný. Keby nie motor, nikdy si to nebol všimol. Ale on v každom plote kôl. Vždy tam sa chcel preukázať, aká je on dôležitá persona. Nikdy nebol spozoroval, že ma riemoty opantali. Že sa nehambiš jej priznať sa. Či dokedy svet videl takého kresťana? Miesto počúvania kázne spať. Radšej ostan doma a nechaj ľudí pokúšať, potom ťa iba omávajú pre takú sprostosť. Ale zdôra Božia, dajže mi svätý pokoj. Či ja za to môžem? A kto varia? No a raz nerečiem, že ty. A či ma nechávaš pospať odpočinúci do síta? Deň je ešte pred mrkom a nekohúty ešte nekikiríkajú. A ty už, Juro, vstávaj, krvi treba. Alebo, Juro, a či nečuješ prasa kvíkať? Iste ho priavila tá rochla. Hľa, ani teraz mi držíš trochu sa vystrieť a pospať si. Ach,
Dobre mi radila moja nebohá mať. Dievka moja, neber si toho sedmospáča. Vezem už ako chlapa chodil s priklipnutými očami. Ten ti bude celý život taký spachtoš. No prestaň, lebo ti navždy privriem tú tvoju rakotačku. To je to, že ty nikdy nevieš, kedy je toho noc. Áno, byla by si vo dne v noci. Večne ma duríš do roboty. Keby som žil tak ako iný statočný človek, veru by som nezdrieval v kostole. Takto sa iba cez celý boží týždeň umordujem. Pravda, že majú v kostole potom spánok morí. A vieš, orgány hrajú, pán farár tak pekne rozprávajú, že veru sa ťažko premôžeš. Len sa ti nevykrúcaj. A prečo sa to nikdy nestalo kmotrovi? Prestaň mi s tým kmotrom. Ani mi ho nespomínaj. Ešte sa s ním porátam. Neviem, nebol, keď som nikdy to nebol spozoroval. Stálo sa mi to už nieraz. A nikto o tom nevedel, iba on. Že sa nehábíš ešte aj priznať sa. A dobre urobil kmotor, že ťa chytil po kotrbe. A mohol ťa veru riadiť, čo by ti hrča navrela na tej tvojej ospálňovej makovici. Ty spachtoš jeden. No, nech pod stolom. Daj hlavnicu a nechaj mňa na pokoji. Tak, ešte to hlavnicu. Chlánik si podlož. Ja si pre teba postel búrať nebudem. No a čo keď takto príde, aj zla bude v neporiadku? Bože môj. Mám tu len káru z mrchašetu. Človek si už ani pospať poriadne nemôže. A ja radšej doma štale medzi lichu, ako byť v trápoch s tebou pri jednom stole. Choď, lebo iba tak ťa vytrestem. Pán Boh, dobré odpoludnie, kmotra. Vítajte, kmotor. A voli sa na jarmu chystáte, lebo až jedno proste nebudete počuť, ako si sladko hrekáte. Ozaj, no ešte to vám treba. Dosť nás majú, čo ľudia na jazyku. Ale čo, kmotra, neberte si to tak, vedia to iba tak vraví. A ty, kmotor, čo tam čušíš ako kohúd po nevedarnej bitke? Káram Jura, pre ten neporiadok v kostole. A dobre ste urobili, kmotor, že ste oťapli po tebeni. A mali ste ho veru riadne vyšticovať, ako pán rektor nezmených šarvánkov. Čuješ, Zuzujano? Posadil si babu na slepého konia. A teraz oni čert nedohoní. Ty si tomu na príčine. Ja? A prečo? Nemal si sa robiť takým dôležitým. Nemal. A Vary ťa to mrzelo? A Vary som ti hlavu prebil. Hlavu ako hlavu. Ale tá hamba, chlapi, ženy, bo aj dievčatá sa zháčili. Také pohoršenie v kostole. No, aké čudo prečudesné. Kuj má 4 nohy a potkne sa. Pán farár, duchovná osoba. A tiež si kedy podriedal. Choď, papušiteľ. Či som ti ho niekdy nevravil, Miro? Že ti to vrátim aj s úrokami. Kedy a za čo? Ty mne? A v kostole? V kostole som ti to nevravil. Iba vraca. Zanite si kmotor a povedzte, čože vám vykoná, že sa na ňu tak srdíte? A vy Vary o tom nič neviete, kmotra? Nič mi nevravil, že ste sa pohárkali. Nuž viete, na závrati máme rohu prílohy. A či mi neodrazom vrázli? Ale ja? Tak. Veru tak. Prišiel som tam práve vtedy, keď zabraňoval pšenicu. Tak pozerám. Moje hlava sa mi vidí ušia. Odmieniavam krokom. Boh podsúpi sám, dobre dobrázdi odraz môjho. Reku keby cudziemu človeku, ale vlastnému kmotrovi. Netáraj, ty aj v šerej farbe biele bodky hľadáš. Naša rla bola od nepamäti o dobrej 2 lakte širšia. Ty si odoral z mojej a ja som si zajoval to, čo mi právom patrí. Či ho čujete, kmotra? Vola chytajú za rohy a človeka za reči. Sám sa priznáva, že odral. Očertia môj poboli, že starý otec prerali tretinu tej roli tvojmu dedovi. Ba ešte aj do krstu im ešte odriešať. Pekné je mi to kmotrovstvo. Vary darovnica je to, keď kotol hrnie skarhá. Jano, dobre vieš, že naši otcovia si držali každý svoje. To je jeden diel mojej maniery. Iba ty si ten, čo si každý rok prioráva. Ale naučil som sa aj na vlastnej škode. A od dneška, aký pán Boh daj, taký pán Boh zaplať. Ja si svoje veru nedám. Chlapi, čo sa vám to porobilo? Takého máš kmotra. Preto ma drhol v kostole, aby sa mi pred svetom pomstil. Julo, to ma ty vravíš. Môj nebohý otec ináč ustanovil, keď mi kázal toho dodávok. Vraj dedo tú polovicu roli na závrati, kúpil od starého kúpila za pár vodov. A Puchelovi sa tie voli veľmi poznávali a chceli ich silnou nocou krútiť. Ale náš žida boli furt tak. Ako ty? A nechceli ich dať za peniaze.
Raz krčme ty pohári, keď už nebohý opúdel tvoj starý otec. Toľko do nich dobiedzal, ťapli ich do ruky so slovami, nám ich za polovicu robia na závrati. No a starý otec ťapli tiež, kúpa bola pod klobúkom. Hej, ale zmluvu neuzavreli. Zmluva rozhoduje, a nie páleno. Ale rovno užívali. A zaužité právo vošlo platnosť. Dali ste to zaknihovať aj v grunte. Dali, po svojom. Ale tvoj starý otec sa zavše škriepili svojim starým otcom, že to bolo za tretinu, a nie za polovicu. Iba vy ste si odorali, že aj teraz si prioráva. Hamba vám je na tom škriepiť, za čo už raz pokonali vaši starí otcovia. A škriepky ešte aj do kostola prenášať. To nie ja, ale Jano. Havali si nespal. Tak si chrápal, že si skoro orgány prehlušil. Chlapi, mali by ste sa už rada na si pomeriť. A nie si odorávať jeden druhému spopred nosa na pospech celej dediny. Vedzte kmotrovia. Kmotor sem, kmotor tam. Ja si do kaševeru fúka nedám. A zo svojho nepopustím. Ak ty tak? No už dobre. Neprosím sa, čert babe, ani ja s tebe nebudem. Ha? A to nepôjde po rokovky, pôjde po zlobky. Sú ešte súdy. Pokiaľ čerta, ja ti dám súdy. Doteraz vám ani na rozum nevyšlo o seba zdávať. A tu zrazu súdy. Maj sa mi svete. Nuž veď pán Boh vláde šťastí mavačka myšami. Mali by ste sa hanbiť, Juro. Či nemáme dosť? Veď by ste sa mali už pomeriť. A to váš, aká by bola Eva šťastná. Choďte si role pekne premerať a tým daj na tie naše petreky, čo máme. Darma je kmotra. Máte vyše 5 ako iný v hlave. Ľahko si vyčítala sentenciu Zuza. Ale som tu ešte ja. Len sa tu nevysatuj. Pováž, Juro, aká by bola kmotra šťastná? Oj, veru, tej by srdce puchlo od radosti. Juro, ten kus role by vám nechyboval a nám by prispojil odokazov s pani Urekou. No, neviem. Ty si, Janoši, bola klincom vybíjaný. Mal by som ťa ešte vytrestať pre tú oštaru v kostole. No, ale kvôli kmotre nedbám. No, môžeme o tom pohovoriť. Chvála Bohu, prestanú zvady, spory, jalové škriepky. Tak, a choďte sa pekne za horu, pokým sa vám tá vaša ochota múdrosť či nevyparí. A keď by ste sa varovali, nie, že dopadnete na rado vašich starých otcovia s nezdarovačetovými krážami. Len ma nechaj, viem, čo sa patrí. Ak sa dohodneme, nebudeme bez Oldomáša. Chvála Bohu, no choďte v mene Božom, že ste už raz prišli k rozumu. No, pôjde, Jano, uvidíme, kto z nás to lepšie bude. No tento je hlúpy. A vravím vám, počme, aby ste sa varovali, nie, že celá dedina povie, že vás Pálenka pomerila. Pán Boh daj dobré odpoludne, tetka. Pán Boh, svižanka moja, a čože mi to nesieš? Ale otec bol to vykolo vrátok. Už posielajú vám, že aby ste na ňom priadli. Maj sa mi svete, nuž ale s takýmto nástrojom sa v nedelu Erika. Veď si mohla prísť v robotný deň. Viete, v robotný deň je to kedy. Ťaj, aký je len rúčianka moja, sadni si, aby som dielu nevystála. Tetka, a máte veľa priazku? Juj, chvála Bohu, dosť. Len sme mali toho roku pekný. Ja som už spriadla, pravda, dievčencovi boli pomôcť. Veď ak chcete, aj k vám prídeme na priazku. Pravda, že len príďte, odkážte, kedy ja príďte. Joj, Hanka, ani mi nevravíš, čo som držná za ten kolovrátok? Ale otec vraveli, že oni sa porátajú s kaznou. Treba nám dreva doviesť hory, bude to asi za furmanku. Maj sa mi svete, veď vieš, že ruka ruku umýva. Či si sa to nenazvrcala v lete pri sene? Malka moja. Tu máš stolku, nie veľa, ale aspoň tak. Otec ma vrátia, tetka. Či dali vrátia? A káže mi to, ty budeš gazina, či si len tak ľahko pustíš grot ruky. Tak to veru k ničomu ľahko neprídeš. A kedyž sa vydávaš, Hanka moja? Joj, tetka, ja sa vali nikdy nevydá. Vieš, že by sa podelil otec, čo by tí robili bezo mňa? No maj sa mi svete, veď chalupu máte, tak si nájde takého, čo k vám pristane. A vari si bez mládenca? Mládenec, ten by sa veru ľahko našiel. Len otázka, aký. Už hociakého nechcem. A zase ten, čo sa mne páči, nechce mňa. A ktorý, že je tu vrát? Joj, tetka, len mladá som ja ešte. A mládencov tých je veľa.
Pozri, žena mačmaka je výberčivá. Ale vydajte, neminie, dievka moja. Každá diera si nájde svoju záplatu. Nože aj ty svojho. Detka, a kdeže išli váška s tasmotrom? Ja nimi nepripomínaj. Poškriepili sa, tu už si išli rolu premerať. Jano Holubov je veľký furták. Každému prejdú cez rozum. A neviete, kedy sa vrátia? Prikázala som im, aby sa hneď vrátili. Ale ja neviem, či taký čert do krčmy nezavedie. A veru som sa čudovala, keď som ich videla aj spolu. A prečo? Veď sú kmotrovia. No hej, viete, hádam sa nenahneváte, keď vám to poviem. Viete, no pre ten kostol. Ej, tarafatky, či sa hoci komu nepritrafí zdriemnúť v kostole? No hej, ale Holub to nemusel urobiť tak, aspoň nie tak, aby to každý videl. Dobre spravil, sedie tak, ja za ním spravím to isté. Tetka, môžeme teda prísť na tie zviatky? Pravda, že len príďte. Že na čo si hľadala kmotra? Otec skúža, aby večer prišiel k nám. Keď sa vrátia, ja mu to poviem, neboj sa. No s Bohom sa majte, tetka. Že kdeže sa tak náhliš? Veď ti doma ešte neplače. Ani vám, ale bude však. Aj, chvála Bohu. Nestáva by ten život za nič bez detí. Len sa modlím, aby boli. No s Bohom, Hanka. A pozdrav doma, že ďakujem za tie kolovrátok. S Bohom. Žehnaj ťa, pán Boh, Zuzá. Nebol tu môj Jano. Vítra Eva. Čože tak treža, keď ťa takto naháňal? Boli tu obaja, ale išli kam si do pola. No, už som sa nazdala, že zase je pri tej. Čože to vravíš, pri ktorej? A Vary to nevieš, veď ti behá za tou Hanou Zuzíkovi ako peza. Ale maj sa mi svete, Bari sa mýliš. Pravda je to, behá za ňou. A videla si ich spolu? Nie, nevidela. No tak teda ako? Každú chvíľku je tam pečený, varený. Večne len o nich rozpráva. U Zuzíkov je vraj tak, u Zuzíkov je vraj onak. A nemá ani trocha hanby predo mnou tú parádnicu Hanu vychvalovať. Keby mládenec, ale starý ženáč, otec dvoch detí, čo si ja počujem, nežiadna stvora. Taká hamba, taká hamba. Bodaj, mup si na karetu ubili. A tej ti veru ani nevyzerá, že by taká bola. Veď je taká medom oblepená a jazykom ulízaná. Pred chvíľou tu bola, len čo ti kľúčku nepodala. Keby som to bola vedela. Tak teda tak, motor. Už nenadarmo celá dedina vraví, že je furták. A ešte aj ona. Pekným je to furtákovský. Okolo horúcej kaše sa odšmieta. Už veď je taká. Ani to červen moja vlčko. Len zahryzol do nej. Kto vie, či už nezahryzol. Len aby sa nepopálil. Ak je to tak, prichytíme ho my. Ale Eva, neplač. Veď možno, že ani nechodí do Zuzíkov kvôli Hane. Možno, že kvôli čomu inému. Pravda, on sa vyhovára. Vraj postružlikajú a dávajú dokopy. No veď súcni on na kolárskú prácu. Lenže je pravda. No a starý Zuzík tiež. Ale prečo vodíta? A prečo nestružliká doma? No a má doma to káreň a náradie. Niečo má, ale nie všetko. No vidíš, a Zuzík má aj to káreň. Nerev už toľko, lebo sa ureveš. Poď si sa, veď to ani nepristane. Hej, ale dnes, keď prišiel z kostola, tak keď som odkladala jeho halenu do truhlice. Čo som našla? No čo, aj svietlu či sícku? Keby, radšej jed ako toto, šatvočku lá. Maj sa mi svete šatvočku. Nože, ale preto to plačeš. Ale akú, pozri, vyžívanú, čipkou obrúbenú. A na nej vyžitvolená. Ale Eva, nebuďte pochabá. Nuž našiel vreckovku na zemi a strčil do vrecka. Hej. Nuž, ale potom Hana podala, keď si nemal frňák do čoho vysmokli. Veď ja som si to tak myslela. Takže keď som ju rozkrútila, že pozriem, ako je pekne vyžitá, vypadla z nej cedulka, platka
Prieť bude tancovačka, všetci tam budú, pobavíme sa, potom zájdeme k nám, veď vieš kam. Veď vieš kam. Určite ťa čakám, poskáva ťa tvoja Hana. No ale toto statočnému človeku prichodí len pokrúti na také pochabstvo. Vidíš to na vlastné oči. Ale keby som ho bola našla aspoň skôr, kým bol ešte doma. Oči by som mu bola vyškriabala. Vraj, potom zájdeme k nám, veď vieš kam. Viem kam, do komory. Nerevela. Čo si mi ty za ženu, čo si nevidíš ďalej od nosa? Neboj sa, prichytíme ho. Ako vlka do pásce. Len ako? Budem za ním sliediť. Nie, to ty nesmieš, on by to vybadal. Ale môj Juro. Ozaj, motor by mohli. Tak, príď domov, truhlu zamkni, tvár za keby sa nič nebolo urobilo. Kľúčik skovaj a nie, že sa pre ním preriekneš. A v nedeľu si naň posvietime. Juro bude za ním sliediť na budúcej tancovačke. A ty pekne spoza humná do Zuzíkovej dvora pod komórku. Ja tam nepôjdem, toto by vypuklo od žialu. Aká si ty sprostá, Evan, už tebe od žialu a je od potešenia. Neviem, v takomto stave ukázala by som im ja, aká je posadovná hostina. Ozaj, kmotra, kedy to už bude? Čo nevidieš? No bude, že to radosti vo vašom dome. Maj sa mi svete. Žal, čože ty teraz na mňa myslíš, keď ti Jano chodí do tej kapusty? Hej, umriem od žialu. Vraj taký človek a taký ani chlieb s maslom. A pozrime, že na ňo obstaví krúla potrný skár z vajca. Hej. Eva, nerev. Veď vieš, že to ani mne dobre nerobí, ešte si nebodajú blížim. Nie už neplače. Boh dá, všetko sa na dobre obráti. Hana vstúpi do seba. Jo, ale za ty neučičíkávaj v takej bankote. Pomôž si, človeče, i Boh ti pomôže. Tak, ako som ti vravela. Ani, že sa pre ním preriekneš, lebo ti uletí táči. A ďalej bude poletovať nad makovniskom, pozobkávaj makovicu. Na čo som mi zapásol? Eva, smieva sa, mala by si ísť, lebo prídu a hneď budú vedieť, že sme kúli plán. Dobre, Zuza, už idem. Nech ťa dobrodivý Boh ochraňuje a uchová v dobrom zdraví. S Bohom sa maj. A príď niekedy, smutno mi samej, keď Jano nie je doma. Joj, sama si na vine. Nemala si mu ja čo popustiť. Čo je si taký nevravný? Hľadám kalendár. A na čo deti? Pomerali sme šírku i dĺžku roli, jeho i našej. A chcem vypočítať, koľko siah má jedna i druhá. Ja sa ti neromúdrim, aj tak viem, že by si to nikdy nevypočítal. Zájdi si s tým k rektorovi. Ma nechaj, viem, čo viem. A pokonali ste sa? Nie celkom. Nechcem od neho junce. To by bolo málo. Tedy starý otec dali len tretinu role za pár vodov. To boli voli. A Jano má iba junce. Chcem, aby pridal ešte jalovicu. Joj, ty si tvrdohlavý, Juro. Vie, že sú chudobnejší ako my. A majú už dve deti a my? Aj my budeme mať. Ľahko by prišiel k majetku. Len aby si sa nepreriekol. Všetko je ešte v Božích rukách. A mal by si nimi ružičiť. Bol by som im, ale čo ma dnes v kostole zahambil. Ešte vždy ti to nevyplúkalo z hlavy. Aj, maj sa mi svete. Ozaj, Juro, a bola by som zabudla. Barite náš motor ani nie je takým, ako sa zdá byť. Pekný je on furt tákovský. Lepšie bude, keď sa s ním nebudeš toľko vrátiť, ešte si naberieš tej jeho choroby. Akej? Čo za chorobu? Už, frajerkárstva. Nestáraj. Jano je prešibaný. Ale nikto nemôže
Povedať o ňom, že byli pouza cudzými sukňami. No iba ako komu šlochne, na tvári nie je tried. Len si ho zastávaj, máš to aj koho. Pred chvíľou sa boli hodný pustiť sa do seba a pozri, že zrazu ako kamaráti. Neobchádzaj ako mačka okolo horúcej kaše. A nevrám? Bola tu Eva. Vyplakaná chudera. Janu sa vláči za Hanou Zuzíkovie. Čítaj túto list. Milý Jano, čakám ťa v nedeľu. Odkiaľ to máš? Hana našla ten list v Janovej halene. Tak. A teraz trvala labutotúra na slanine. Čo ťa nepáli, nehas. A nepchaj prsty medzi dvere. Čo ťa do toho? Obyčajné pletky. Nech si tam robí Kmotor, čo len chce. Jeho vec. A napokon môž byť, budú teba kadejaké talafatky. Ešte dajme si s tým svetý pokoj. Maj sa mi svete, už aký človek taká reč. Tak sa mi vidí, Juro, že vy obaja breca knúkate. Joj, nebyť v takomto stave, ukázala by som vám ja, čo to kostolný poriadok. No, bola by to ozaj pravda? Ešte aj pochybuješ o tom, veď jasne žiarať slnko. Kujon vybíjaný. On teda tak? No počkaj, Kmotor. Dám ti aký snúňa pred svetom po hlave. Dobre, Zuzá, mrav, čo mám konať. Chvála Bohu, že ti konečne svitlo v tej hlave. Pováž, Juro, aká je Kmotra nešťastná a súca žena. Či si to ona zaslúži, aby ho Jano klamal? No veď je to hanba aj na nás statočný doma takého rozkošníka za Kmotra. Kázňou prestaň, nehaj pre pána farára a vrav múdre slovo, čo ako odvrátiť Kmotra od nešťastia. Ej, čo tam Kmotra? Kmotru treba ratovať. Veď sa usužuje chudera. Juro, na budúcu nedeľu budeš na nich striehnú a tancovačke. A prichytíš ich tam, kde to nič nebude čakať. Zuzá, veľa žiadaš odo mňa. Kde budú? Je to ako vyhrať z koláčka dieru. No, si mi ty za mám lesa. Bari nebudeš stále v petách, ale len tak zobďaleč pozorovať, čo ako si počínajú. Dobre, a potom, keď ich nedaj Bože zazriem na zakázanom? Či dali, dovtedy nesmieš čakať, to by už bolo neskoro. Á, už viem. Spustím krík, aby sa ľudia zbedli. Bak jeho čerta, ale s bubnom na vrabce, čo ma chceš nasrediť? Veď to myslíš len tak potichúčky, bez ruchu a šupu, aby nik nezvedel. A keď ich nebodaj prichytíš na zakázanom, drkni Kmotra zadu. Si starší, ste Kmotrovia, než mu daj kázen z katechizmu. Bez aby šral takú robotu. Vieš čo, choď na faru za farárom, nech to usporiada, hej? Ej, to by bolo. Duchovnej osobe sa nepatrí za takou mrchadárovnicou siediť. Ak si statočný človek, urobíš to sám z kresťanskej povinnosti voči Kmotrovi. Či ťa on nedrgol v kostole po hlave? No už drgni aj ty jeho, ale poriadne, čo by si do jazyka zahryzol. No toto, čo kto hľadal, to si našiel. Chvála Bohu, bola, že to za robota. Keby si, Juro, každú nedeľu poriadne počúval kázeň, ale rozumom by si lepšie hýbal. Veď ho máš také ani zrzavená motika. No, veď každý nemôže byť múdry ako ty. Ježe by sa podiel svet od samej múdrosti. A ty, Vero, ľahko prevedieš statočného človeka cez lavičku. Tak, Juro, vieš, na čom by sa zhodli. A teraz pekne choď a choď ku Kmotrovcom. No a tu zase na čo? Kmotor nebude doma, ale u Zuzíkov na Pucinkách. Až treba Kmotru potešiť. A keby aj bol doma, aj tak choď. A tuto zober zo pár jablček pre chlapcov, aby to nekričalo, že si prišiel len tak pre nič za nič. Vezme. Ja ty ostaneš doma? Jaj, viem, že ťa Peta svrbí byť medzi ľuďmi. Pán Boh pochybil, keď ťa stvoril za ženu miesto za chlapa. I to nie za hociakého. Maj sa mi svete, naučila ma vlastná bieda dívať sa na zadnie kolesá a chlapom neverím. Juro, ale to ti vravím, nie, že sa na tej kotrieške prilepíš aj ty aj na sukne. Tak a môžeš ísť. Neraz som ti uravil. Neklad drevo na pahrebu, lebo môže zo suchým aj mokré zvorieť. Podaj takýho plán. Dostala si, čo ti patrí. A dojiť nechoď. Zavolaj Katru od susedov. Nie, aby sa ti dačo stalo. Len sa mi ty nezaliečaj. Veď ti to už ani nepristane. Pri tebe sa priúčam a inde si užijem.
A krsňatá kdeže sú? A Vary sú starej matky. Kto sa im posiela za Váček diabol? Sadnite si k motor. A čože ste chceli od Jana? Veď ste boli vedno. Kde ste boli? Pravda, boli. Ale nedohodli sme sa, preto chcem s ním ešte stratiť 2-3 slova. Pre tú rolu. Pre akú rolu? Už pre tú na závratí. Nebodaj, mal som si radšej do jazyka zahryznúť, ako sa prezradiť. No a prečo? Lebo mi Zúza mocnená kázala, aby som ani o to nemúkol, kým sa vec nebude pod klobúkom. Á, to je tá rola, pre ktorú sú zašli tie škriepky medzi vami. Tá, veru, tá. Veď, odorali ste s nej. Vravel mi o tom Jano. Motra, ale i vy sa ešte nazdávate, že som taký nežičlivý. Chcem, aby už prestali nesváriť pre tie role. Boli sme s Janom popoludní na závratí. Chcem mu tú rolu predať. Ozaj? No to som rada. Bude s nej utešená rola, široká, keď sa tie dve spoja. Také pásiky, čo sa nemáš ani spolom obrátiť. A hlavná vec, nebudeme si už odorávať. Chyba sa vlastne stala, keď naši starí otcovia len tak leda bolo kupčí výroňu. Svetá pravda je to, že pri poháriku sa s čertom kupčí. Nož ani oni nevedeli, na čisto ako sa pokonali. No ale, veď vravel kričil z domu, že ide k vám. A pokonali ste sa? Bez mála. Jano nechce dať, čo ja žiadam. No a koľkože chcete? Nedám ju za peniaze. Chcem vaše junce. Á, junce. A také sú ani jelene. A Jano čo? Ten sa veru ťažko bude s nimi lúčiť. Lebo by ich krvil, také sú mu milé. Viem, ťažko sa lúčiť, ale dávaj. Rola je rola. Ale mne sa to máli. Vravel som mu, aby pridal ešte jalovicu. Ale on nie a nie. Ó, do jalovice i ja mám slovo. Ja som ju vychovala. Taká je prítulná ako dobré decko. Tú veru nedám. Je z dobrého plemena. Bude s nej dobrá dojka. Tak sa veru nepokonáva. Vravím, rola je rola. Stejne odhryzneš. A statok je len statok. Príde choroba a je po ňom. No škoda. Vždy som hútala, ako by to bolo len dobre, keby sa tie role spojili. Motra moja, veď si len toľko neťažkajte. Ešte sa to i skutkom môže stať. Veru, Jano si to dobre rozmyslí, či si má nechať už takú príležitosť. Hej, rozmyslíš. No on teraz o inom rozmýšľať, nie o roli. No, o čom by mohol rozmýšľať? Veru gazda len o roli sníva. Kde čo prikúpiť, aby pribudlo majetku. Sníva, aby mu psi na kare trúbili. Ale, motra moja, prečože ho tak haníte? Lebo beáda áno. Nevravte. Hej, za Zuzíkom je. Iste tam sedí aj teraz. To by som nepovedal. Taký rozumný človek. Veď má lásku, motra, takú rúžu a šumnú ženu na moju dušu. No veď toto. Veď keby som ja nebola. O mňa už nestojí. Čo by nie? Vyhoďte si to z hlavy. Viem to, naisto to viem. Ocik Aniel ma pravil, že bude u vás a je tam. Ak je tam, poviem vám prečo. Voz robí prekvapiť vás chcel. Hej, prekvapiť. Baví sa on, áno. Bakňo, Heleventa, nedbajte na zlé jazyky. Ľudia hneď spravia z buky vola. Že vy ste driečná žena. Nužo robte ako on. Ojoj, jednému chlapovi by ste padli do oka. Ak je on mrcha človek, ukážte mu, že ani vy sa nedáte zanedbávať. Tak. Ozaj, mala by som, mala. Pravda, že chytro si on uváži, či má lieto cudzej kapusty. A svoju nechaj na verím Boha. Nech si on krky láme a visí. Ja to neviem. Ja rada. Motra moja. Akože vás úplne uspokojí. Zabráňte Janovi, vyvodiť áno. Už vám vravím, nevšímajte si ho. Motra, ak budete rozumná, dám rôz aj junce. Jalovičku odpustím. Má byť rozumná za Jalovičku. Nie, ja nič nechcem. Len Jana. No,
strany tomu neviem pomoci. Akože vám to už len vysvetliť. Varí po lopate kmotra. Veď viete, no, ak Jano zbadá, veď viete, že my dvaja sa máme okolo seba. Hneď múdrie, že určite je taká hana pri vás, ako bodlač pri ružičke. Múdrie? Ja nedbám. Teda, kmotor, majme sa okolo seba. No chlámu, tak už toľko neplačte, ale sa pekne usmejte. Dobre, už sa smejem, ak mi to pomôže v mojom súžení. Ale Janovi ani muku. Nie, nič mu nepoviem. A, kmotor, aký ste vy dobrý. Vidíte, tak sa mi páčite. Trápiť sa pre mrcha muža. Ače, zahryznite do tohto červeného jablčka. Skúste, či je sladké. Motor, len aby z toho zlo nepochodilo. I vraj sa tu začalo s jablkom. Ale tam opačne. Tam Eva Adama núkala. A tu Adamevu núka. Dobre je. Sladké. A vy, motor, taký ani to jablčko. Dostanete aj rolu, len sa rozumne správajte. Predovšetkým nesmiete už plakať, lebo vám to nijako nepristane. Kdeže by také fňukanie? Nevesta ako svieca, pekná, hezká, do sveta súca. Odhodiť smútok a žiť si veselo. Tak vám. Ide, Jan, on je čo prepávaš mi od snehu. Vítaj, kmotor. Bola návšteva, len čo je pravda. No, nemohli sme sa ťa dočkať. Tu to kmotra už nariekali, či si sa nedal niekde zverbovať za prístupníka. No, veď by mu to nebolo treba 2 razy povedať, keby už nebol zviazaný. Veru? A taký úzlom, ktorý sa už nejako nedá rozviazať. A Vali lutuješ. Nechcel lutuje za peklom. Čiže by som lutoval, keď som si zapaloval sám dušu, aby horelo za tebou. Zapaloval. Ale teraz ti mrákoty chodia po rozume. No, hneď si pochrpol. Tak čo je, Vero? Vali si prišiel po Junce? To nie. Junce sa mi neurekom páči, ale to je málo za takú úrolu. Ja Zuzá ma vyšikovala. Jablčka kresňa tam poslala. Pekne. A ja som Veru kmotra nepustila. Vravím. Môžete u nás celé raz zostať na posvietke. Lete, kedy prídete, len na daj Bože, a hneď vám je ponáhlo. Sotva sa mi ho podarilo usadiť. A dobre nám bolo. Sladké jablčka sme si ujedali. Okadečo vraveli. No, sladké jablčka, sladké reči. Kmotor s kmotorou nie je zlá vec. A Vali ťa to mrzí. Mňa? Ešte, že čo? Veď sme rodina. Hej, a inakšia, ako Zuzíkovie priateľstvo. No, netáraj. A čiže majú Zuzíkovie Slánko s našim kmotrovstvom? A či nevidíš, že ťa chce napajediť? Žartuje, a ty nerozumieš figlom. Pekne sú mi to figle, ale vyplaším sa, že už nemá pokoja. Tomu zdraví, málo spraví, milý môj. Ja som ja už len podel rozum, keď som si takú čerticu obesil na väzu. Nože, Jano, potvrdými rečami meké srdce býva. Meké je jeho srdce, ako vosk, lenže inde, a nie doma. Kýčem do nestu. Taká inokedy býva pokorná ako žobra, keď po muž do dva natočí. A teraz pozri ho, ako keď ju hadu štipne. A či nevieš, že na tú najlepšiu raz vrtochy prídu. Nechaj ju, prejde ju tu. Pravme radšej o našej veci. A Vali si rozmyslel, Juro. Vieš, Junce sú také, že ani 7 chotárov nemajú páru. Sú zdravé, silné, majú silné krky, mocné šie, silné nohy. Ak ich raz zapriahneš, to za tú horu ti odlečú. Horu ako horu. Ale koľko sa treba ešte s nimi natrápiť, pokým sa naučia viarme čo len chodiť, nie je to ešte ťahať. Bez práce nie sú kováče, ale už budeme na poriadku s rolou. Pridaj jalovicu. Oj, baký očerta. To vyhrám na výstave prvú cenu, taká je. Vrám si ty svoje kmotor. Otcu materi stojí tá rola za Junce a jalovičku. A o čo sa jednáte? O jalovicu? Juro, Vali si aj to vymokli. No, vieš, žena musí o všetkom vedieť. Kmotor. Jazyk ti opred chodí a rozum, ten sa len za ním podkyňu. Už či som ti nevravil, že nemáš ovety, že nevravil.
No veď ty, len tajnosti máš predo mnou. A keď to zle vypálí, ku mne uteká do radu. Chcel som ťa prekvapiť, ale ako vidím, nebude z toho nič. Á, ja by som veru dala tú jalovicu. Rola je rola. Ozaj, kmotra. To iba žartuje. A veli si hlupý? Dala by som ju. Ale žena moja, či si rozum potratila? Odkedy máš tu náhlavné slovo? Dobre si uváž, čo vravíš? Jano, ak pridáš jalovicu, bude oldomáš. Kmotra mi žičky, fľaša na stole. Nie, že vypiť si môžeme, ale ja jalovicu nedám. Nože, potúžte sa, chytrejšie sa pokonáte. No, na zdravie, Juro, aby si prišiel k rozumu. Daj, Pane Bože, Jano, aby si popustil z pýchy a zanimitosti. Pyšným sa Pán Boh protiví a pokorným dáva milosť. No na zdravie tebe, Eva. Dobrý večer. Jano. Vítajte, Slováko. Aj ty, Hanna. Dobrý večer. Vítajte. A ja som sa nazdala Sváko Cudzík, že Jano od vás pred chvíľou prišiel domov. A vy? Bolela moja, bol, ale ešte popoludní. Tak. A mne nič nevravel. Čo som ti mal čo vraviť? A vali ti budem o každom kroku účty skladať? Nie, o každom nie. Iba o tom, o ktorom sa tebe zachce. A Vali sa srdí, že sme prišli. Nie, vás. Rada, že ste tu. Sadnite si sem, ku stolu. Dobre sme prišli, kaša na stole. Sem sa zváčku. A ty, Hanna, kde? Vidíte ho, ako sa rozihral. Je ako vymenený. No. Tak, vezmite poháriky. A na zdravie. Aby že nám dobre bolo. Aby mladé nikdy neostareli a staré neostareli v dobrom zdraví. Ale rečí iba pri modlitbe a hluch je ako pek. To by bolo. Počkaj, ošemetník, poviem Zuze. Veď vás ona vykára. Viem, rana v rane úplne mi kole. Také ste vy všetky. Dobre, že si tu, Juro. Nemusíme k vám chodiť. O čo ide, Sváko? No, myslel som, že teraz máš kedy, aj koni budú odpočinutie. Či by si nešiel do hory po Metrovici. Dobre, môžem. Ale musí ísť jeden se mnou pomôcť nakladať. Pôjde, Hanna. Ja som akýsi prechladnutý. A veď je mocná ako chlap. Oj, a ja by si dala takú furmanku. Mať miesto paholka, takú krásavicu za pomocníka. No, mňa by si veru tak neverboval. Černo, s tebou som ja už dávno bučky preskakoval. Zadýchčala by si sa len, by si na voz vyhádzala po nociach bukových porien. Bola by rezkejšia. Viem ja dobre, čo tebe chodí po rozume. Chlapi, tí sú všetci rovnakí. Jeden čert a druhý diabol. Tak pôjdeš, Juro? Dobre, hoci zajtra. Nož aby ste nevravili, že som vrcha človek, pôjdem ja miesto Hany. To nie je robota pre dievčat. A Vaniu šanuješ. Netreba, pôjdem. Pravil som, že pôjdem, ale nie zadarmo. No veď my zaplatíme poriadne, ako sa patrí. Nechcem ja vaše peniaze. No tak odrobíme, pri žatve alebo pri senáte. Čoj, kto ho vie, či sa toho dožijem. Hana mi zaplatí. Ja? Ako? Že ťa hanba o zemne trestne. Takto táre hlúpe reči. Čo sa čertí, žena moja? Veď som ešte nevravil, ako vačím. No bodaj, ako poboská neumrie. Len to skúsi, Jano. Ako upoznám, ti vyškriame oči. No, ako si je bezmyselný. Keby som chcel vosk, nepýtam si ho pred mami, to božne pred Evou. Vezmeš si ho, viem. Hodíte ho teda na košiar? Vieš čo, Hana? Nechcem nič zakázaného, iba ťa sobotu pri muzike vykrúť. A to ani nie je hriech. A čo by bol hriech? Ale to sa aj bez toho zatancuješ. No všakže, dievča. Pri poriadku s každým. Aj s vami, sused. No, nech vám. Pre mňa, za mňa, robte čo chcete. Ale Jano, hovorím ti, akého ťa vidia, takého si ťa tia. Nepajeď sa, Eva moja. Veď ťa nedám ani za slepú kobilu. Tak? Reči sa vravia, chlieb sa je motor. Bude obchod, či nebude? Nazdáva sa, že si dobre podkutý. Ale mýliš sa, Jano. Taký je reči. Vraj nedáš kmotru ani za slepého koňa.
Ja mám takú ženu, listiu Bohu nedal by som mu ani za celý chotár. Jano, keby som vedel, že chce tie junce, tie rolu, hneď by som dal tie junce aj tú jalovičku. Nie ako ty. Hej, 300 jalovičiek, iba jeden dýček. Juro, si ty už Lenku, jo. No, najprv si vypíme, potom sa jednajme. Na zdravie. No a dosť. Vidím, boli ste jej v krčme a už sa začína šalieť. Čo je, žena moja, poďte sem. Teba vykrútim, nepočkám do svojich. Juj, keby nebola zima. Myslela by som, že si šialeného viedol. Nože, motor, veď sa nedaj len tak poľahky odbiť. Čo sa rado vidí, to sa rado škriepi. Joj, viem ja dobre, prečo sa mu žilky rozihrali. Večer bude taký ani vrelo vodovo varený. No, ďakujeme za poctenie. Ideme. Počkajte, že Sláčko, niečo za niečo ani za nič. My vám poslúžime, už poradte aj vy nám. A v čom? Tuto s kmotrom chceme čaru rozumieť. Dávam mu junte za rolu. Tu na záhrade svoje pri mojej. Alebo tvoja pri mojej, lebo pochodí z majetku môjho nebo jeho deda. Bolo čo bolo, a to sa už teraz nedá nič. Ale 300 vemených, Sláčko, predstavte si len. Kmotor haní moje junte. Že lemajú, čo tam nemohli. Moje junte. Veru tvoje, ani nie moje. Tomu červeniemu sa zbiehajú zadnej nohy, ako nášmu starému cigáňovi Kandráčovi. Juro, ja te s tebou nevravím, takú hanu kydám na moje junce. Ty sa Boha nebojíš. Hej, Veru, pekné sú, pekné. Nemajú páru na celom chotári. Čož, ty sa do toho nerozumieš. Pravda je pravda a každý to vidí. Rozumieš sa do toho ako kúslo piva. Jano, rozmysli si. Teraz máš príležitosť dostať tú rolu. Nechcem, nič nechcem. Ak sú moje junce krivo na hej, si ďalej krajšie, ja jeho rolu nechcem. Hej, keby si z nej neodorával. Motor, daj pozor na jazyk, čo vravíš, lebo obalíš. Čo by som mal opanovať? Ja pán, ty pán, to bude svine pás. Kúpim si ja Veru iné junce, nie sú tvoje kaliky. Ty počuj. Jano! Chlapi, majte že rozum. Veď čo nepotrebujeme k životu, to si vypuste z hlavy. Rozsúdime vec, poďme do maštale. Či sú, alebo nie sú tie junce čaptali. Veď toto som chcel, Sláčko. Poďte pozrieť na ne, uvidíte, aké sú. Nože, Eva, začni vám páčiť. Joj, vyzvili ste, hotoví ste do bitky. Pári by ste si radi za mládeň, čili? Nebolo mi zle, všakže hráš. Nic, kocúr jeden. Nič to za to. V sobotu si so mnou zatancuješ. A figu, aby sa Eva srdila. Počkajte, len poviem jej to. Lasica, na jazyku ponosa a v srdci radosť. Taký ste ani jedovatý stršeň. Nedaj sa, Hana moja, švacni ho. Na už hovore sú ma. Šiel i na bok, aby nás nepribývala, alebo vás vyrecituje cigánsky očenáš. Čože vy strájate? Že vám je tak smiešno? A nič. Janovi sa dla mucha na nos a Hana mu ju chňapla. Ozaj, no tak ho mala riadne kňapku, čo by mu poriadna kúča nadrela na ripáku. Joj, viem ja dobre, aká to bola vzdušalka. Tu máš Jano odplatu za mňa. Tu máte lampáš a chodí teda. Tak poďme. Motor, už ste sa aj vy spochabili. Bude čo bude, ja sa obmíniť nedám. A ja tu kľúčim ani hríba, robota mi doma stojí. Aj chlapovi nikdy never. Len čo uvidí ružové líčka, hneď stratí rozum. A ty, Anna, kedy vy sa vydávaš? Vydávať ja? Joj, času dosť. Ale, len máš nikoho. Nikoho, tetka Eva, nikoho. Tak, nikoho. No ja som sa nastala, že niektorého mládenca, už ak nie z našej, tak zo susednej dediny. No, čo mi je súdené, to ma neminie. Vieš, Hanna, nemala by som ti to hovoriť, ale o dedine sa všeličo hovorí. Ozaj? A varí o mne? Áno, o tebe. Vraj sa vláčiš so ženáčom. Bože na nebesia, prvý raz to počujem. A kto trúsi také cigánstvo? No, to ja už veru neviem kto. A musíte to vedieť, keď to vravíte. Kto vám to povedal? Na môj hriešok to už teraz ani neviem kto. Tak, ak si vravia, nech si vravia. Ja mám čisté svedomie. Veru by si mala dbať na mienku ľudí. Prídeš, posúdia ťa podľa obleku.
Keď odchádzaš, merajú ťa podľa reči. Pokazíš si budúcnosť. Kto si ťa potom vezme? Kto ma zachce? Čo koho do toho čáku robím? Za svoje skutky som zodpovedná Bohu a svojmu svedomiu. Nože, Hana, nechoď ešte, saď myslí. Počkaj na otca, veď hádam sa dlho nezabavia. Akí sú rozjarení tí chlapi. Stúplo im to páleno do hlavy. No, nechcem do mora boduliať. Rob ako chceš. Ja som ťa iba chcela. Viem. Bože môj, áno, tak je to. Čože, dievča, čo je tak? Viem už, odkiaľ je to fúka. Veď počkajte, klebetnice, ja vám podkúrim. Ale dievča, ale si zošalela. Možno ma ozaj šialka chytá, ale vravím, taká, pri ktorej sa kto si popáli. Sváčko, nože Sváčko, vedem v ramte. To má pravdu, Jurovačia. Áno, tu treba rozvážiť každé slovo. Bože, chráni, chcem ti ublížiť. Nože, Eva, nalej do kalíškov, veď suchý hrdlo nejdu ani myšlienky von z hlavy. Číha, ty teda takým fíglom ideš na veci, áno? Akým fíglom? Nech len Sváčko povie čistú pravdu. No. Na zdravie, vezmite pohári. Jana, čo sa okúneš? Ďakujem, ja už mám dosť. Ale... Otec, zverajte sa, treba dravca krviť. Vy ste Bohu nepustí na sobotu muzika, ak si nevypieš. No, ak je tak teda nech žijú ženáči. Toto, Hanna moja, nám ešte nik takto nezavýšoval. Teraz dáte Sváčko. Nuž, ten odstený, čo tak strečkoval, keď si ho odviazal, to je akurátny vec. Takého pevného som už dávno nevidel. Nohy mocné, rovné. A ten druhý? Ten druhý, neurekom to je tiež. Ešte by som povedal mocnejší ako ten. Ten, keď je zadný. Nože, Sváčko, ešte do jedného. Naberte huráku. Čože, Juro, i ty? Aj ja, mne neprejdeš cez rozum? Nuž, keď je tak na tom kúpu. Hlúpy je veru, kto kúpi. Dopovedzte Sváku. A kdeže som to preskal? Vraj, keby tie zadné nohy. Hej. Nuž, keby ich sukňa zakrývala ako nohy starej babe, tak, lebo sa troška kriví. No. Ale Sváčko, prečo ste to nevravili tam a neukázali chybu hneď na nohavica? Tam si mal vidli na porúdzi. Nož, poďme vás porantalo. Ale čože sa pajedete na takej hlúposti? No a čo je to hlúposť? Spárte Junca s Jalovicou, tá už je, tá je ako vymalovaná. Ak sa ti nepáčia moje Juro, ostajme každý pri svojom. No ja som sa už nazdala, že je mám škavo v reci a tu ho máš. Komotra, kvôli vám robím všetko. Nie! Čo ťa to moje ženy? Nože no, Jano, majže rozum, Pálenka vraví z teba. To tam Pálenka, pre mňa za mňa si vyrobte, čo chcete. Ja ju jedám a noc. Hanna, a ty čo si taká ako náš krobená bábika? Čo sa ti stalo? Veď sa usmej! Vraj som komu si počarila. Čo? Pravda, že ani to netajím. Ak blísnem očami beda. Čo aj blísni? Nože blísni? Veď ja sa takých čarov nebojím. A ty, Juro? Vyšťuženie, chlap som či čo? Oj, chlap, tam, kde nie je Zuzá. Svedá pravda. Ale ste mi vy za chlapi, ani za krepči neviete. Nože Sváčko, ešte do jedného. A ukážte mi na toto. Zakrepčia oni aj bez trúnku. Na to Sváčko, že ste tak dobre šacovali tie Junce. Jano. Veď ja si nemôžem rozdívať ani teba, ani Jura. Veď by zajtra nešiel do furmánu. Si dali, vedíš o furtáka? No? Nože, Sváčko, tú našu. Ešte som sa neoženil. No vidíš, to je ona. Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. A ja som si prihotovil príbukoveky. S jedným budem ženu byť a s tým druhým deti, a s tým tretím Motra sa hnevá, ideme aj jej zaspievať. Kmotra moja kmotra. No vidíš. To je pesnička pre tebku, hádli ste. Kmotra moja kmotra, povedzte kmotrovi, nech sa nelakomí na môj kabánovi. Nech sa nelakomí,
nech sa nelakomí na môj kabát. Môj kabát nový osve nech nás bolí, keď sa raz vykrútim, ich motra zaročí. Kúďa moje, ešte si ublížiš? No, a Féniku, kúďa. Keby ste ma nechteli do rúk, spadla by som. Hlava sa mi zakrútila. Sladké brevienko, všakže áno. No nie, jemu neznáme. Kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Aké to máte reči? Ani čero vám nerozumiem. Len keď my si rozumieme, však tetka Eva. Není táraj. Jaže tára, vraveli ste, že vám to nik nepovedal. No už vedzte teda, sama ste to vyútali. Pán Boh s nami a zlu preč. A čo ste to porobili? No a čo učujete, ako pletie 2 na 3? Viem, čo robím, aj čo vravím, ale niekto obanuje. A uvaria. Vy nikdy. Joj, dobré, Hanna, len pričaj. A či nemám pravdu? Čekajú si ako 2 oluby, keď sa pária. Joj, pravdu lavíš, že vám moja. Lenže mi s Hanou. Už nech ich to trápi. Hanna, a mne nič? Ak chcete, prečo nie? Gadi, akci s krúpom. Čože mi to za robota, Juro? Smiecho si mi strája. Dievčencami sa dávajú obletovať. Púpok si figlami nakriasať a doma robota stojí. Tak nám je to robota. Čo je pravda? Motra moja krvúbená, ako som ja rada, že ste vy tu. Dobre, že ste, detka, prišli. Takí sú ani ovady, len by ma štípali. Darmo sa oháňa. Sama si si na mnieva. Fľaša na stole, gágory rozpálené, srdcia vyhrané a potom ten je fuč. Božia stôra, veď si ma sama poslala, aby som porobil poriadky s tou rolou, nie? Že ťa hamba o zem nehodí. Viem ja, ľahko by si odvedala tú rolu. Len keby ti bol takto povoli. Zišli ste za to ani líšku u blanára, ale bez chvosta. Poďme domov, doma si pohovoríme, keď ti tá čertovská voda z hlavy prší. Ber sa. Kričíš, ako keby horelo. Horelo, to sa iba Iveri lapá. Doma budú plamejom polená oblčať. Poďme. Svetá pravda. Rozumná žena viac môže ako 100 ťučmákov. Kmotra, závidím Jurovi. Máš čo? Odteraz i ty budeš pod takým komandom. Eva, mali darovnica to je, keď oka toho hrnienska rha. Poďme teda. Dobrú noc. No, Tak čo, sváčko? Čapta, vie ten viec, a či nie? Aj, čerta rohatýho. Má ten rovnejšie nohy ako dobratý regl. Počkajte, kľúnatý si, teraz už jemu dáte stránku. No, prešiel vám obom cez rozum. Dovtedy ste ho častovali, kým on chcel. No, dobrú noc, kmotra, nezabudnite, na čom sme sa dohodli. Ach, motra moja, nevmúdrela som ani za máčmi máči. A čože tak vzdycháš, ako by ti tele odkapalo? Nož bolo, ako bude. Sa on chytí do pasce, neboj sa nič. Hej, len keby. A čože, Varik sa len neprezradila? Nie, to nie. Len som sa na vlastné oči presvedčila, ako sa mal okolo nej. To tam sa ju vyvidil. Neboj sa, veď sám potreste sám. Nože, Zuza, choď, pozri, či ju nešiel vyprevadiť. Akáže smieva, veď šla s otcom. Hej, ale on je tma. Hej, a nevieš, že každá krava vonku čierne mlieko dáva? Nož, maj sa s Bohom. Nož tak som ti spravil nový, nože ho vyskúšať. Čaj, aký je len rúči. Ale ste mňa Mišo, počkajte, hneď prinesem kolo hráka z komory. Tu je hra. Myslím, že bude dobrý. Len tak som ho doka. Akurát, ako keby ste mi boli myšlienky čítali. Už dávno som také čo chcela od Jura. Joj, ale kdeže on? No ďakujem vám, Sláko, kým sa vám moc slúžim. Ale to nestáva ani za reč. Idem tak. Počkajte, že veď ani Pánu Bohu zadarmo neslúžime. Sadnite si tuto k peci.
No na zdravie. Vieš ty, Zuza, čo komu pasuje. Joj, viete, Sváto, chystáme sa na budúcu sobotu za kále. Ináč my šriato nedržíme doma. Juro by sa ešte slopa naučil. Viete, ako je to príležitosť robiť zlodeja? A to je veru svätá pravda. Tuto máte, Sváto. Aspoň na tabak. Ale chod, Zuza, veď nie preto som ti urobil stolček, aby si mala výdavky. Ja to len tak z vďačnosti. Nuž, veď aj z vďačnosti, či neviete, že ruka ruku umýva? Dajte, vezmite si. No, keď už na silu dávaš, vezmem. Ani nie je tak pre seba ako pre Hanu. Práve sa zberá na muziku. Tak predsa len ide. Veď on niekdy mi vravila, že sa ani vydávanie bude, ani prejere nemá. No vieš, Zuza, súca je tá moja Hana, ale chudobná. A teraz už má svet taký, že mládenci iba bohatý mešec hľadajú a nie dievča. A veru som ho i vyhrešil, že neho stane doma, ale čože mladosť pochabosť. Joj, nože, taká som bola i ja. Pán, takí sme boli všetci. Len si to teraz priznať nechceme. Nehajte mu tak, nech sa nám vybúri. Potom sa vydá, deťmi bude obsypaná a nikto mu sa nehne. A Juro, kdeže je? Aj, išiel si do dediny už celý týždeň ani ohúrený. Neviem. Ej, Sváko, ale ja vám vidím na očiach, že predsa len čo si viete. Pravte. Bože chráň, nechcel by som robiť medzi vami rozkôr. Ja viem, že sa čo si stalo. Dobre si ja poznám svojho muža. Ale viete, ako je to. Nemie mu decku ani vlastná mať nerozumie. Nože, Sváko, vypíte si ešte za kalištek. Len pomalý, Zuza, lebo je sobota, mám ešte kadečo porobiť. No na zdravie. Ale je ostrá. Na zdravie. Vieš, pohárkali sa na tej furmánke. A vari s Janom? S ním. Ej, ty sa väčšie iba štriepia, pekne mi to kmotrobia. Ani by som nebol vedel, ale Hana im bola naproti a žende si hlbokej. Vraj neprehovorili medzi sebou ani slovko a zazerali na seba ako tie borsuky. Tá? Hana im bola naproti? Nuž a prečo? Na čo? No lebo sme sa ich nemohli dočkať. Počúvajte, Sváko, nevidí sa vám, že ten Jan Holubovie uhábi sa dúva viac, ako je treba? Ako keby doma roboty nemal. Ale, Zuza, mal som ťa za rozumnejšiu stôru. A čože si myslíš? Aj, nožve, nemusíte ani nosom ohrňať. Bez vetra sa ani liesto nepohne. Talafatky. Ale vravia, že holub žaluje Jura pre akúsi rolu, že mu čosi odolá. Oj, pekná mi je to sprostosť. Na to nehodno sa len zasmiať. Nož ako sa pohárkali, tak sa aj pomeria. Svetá pravda. Fiškála sa varujú, lebo kto je pri peniazoch, vytrasie mu ich z vrecka. No, ale už idem, lebo my ako si hrdliví. Počkajte, že veď si len sadnite, zavlažíte si ho ešte, počkajte. Nate, Sváko, len si ho zavlažte. No na zdravie. Každému vravím, Zuza, že si rozumná a múdra žena. Viem čítať myšlienky však, a najmä taký okolo toho pohárika. Joj, Sváko, ale nenazdávajte sa, že to bude zadarmo. Na budúcu sobotu príjete bravaťák z chlieva. No, to si ma už potešila. To veru, hej. Vieš, Zuza, lebo ja rád pod hrdlínku. Joj, Sváčko, a mali by ste si aj posídlovali? Boli časy, boli. Ale už idem, lebo Hana ma bude čakať. Čaká, lebo aj ju čakajú. A nemusíte jej dávať celú 50. Oj, akáže si to, Zuza, ako keby som iba po tobou prišiel. Oj, veď ja si vás tým, Sváko, že zavše nájdete spôsob, ako ísť na vec. Ale sú veru aj takí darmožáči, ktorí za cudzie slopujú. No, hoci pravda, očikole, ale je to tak.
No ale už idem, maj sa, dobre, s Bohom. No s Bohom. Aha, neprikážte, aby sa statočne držala. Oj, veď sa jej nanakazujem. Ale čože už ja, starý človek, môžem. No s Bohom. Bohom. Aj, viem, že nemali ani groša z vode. Aha, neviem, treba na muziku. Juj, ale ten stolček, ten je mi veru akurátny. Zle, Kmotra, zle. Čo sa porobilo, že trieliš, ako keby ťa kopol snoril? Chceš si ja bral. Ani sa ma nepýtajte. Nechcem vám ublížiť. Ste statočná a poriadna osoba. Ale ako vravia, pre svoju dobrotu ideš na psotu. Tak je to s vami aj se mnou. A čože ja mám s tebou? Čo sa ti porobilo? Vysyp to zo seba a vrav, nevrav hádanka. Vedzte, že váš Juro chodí za mojou Evou. A toto ja veru trpieť nebudem. Ak ho ešte raz pri nej nájdem, rebránu polámem. Maj sa mi svete. Nuž, chalpári si ho už pri nej našiel. Kde, Marina? To nie. Tak potom netretíme na tým. Lepšie ja viem, čo sedí v mojom Jurovi ako vy. Vy viete, čo sedí vo vašom Jurovi a ja čo v mojej Eve. Deň či deň k nám chodieva. Vysedúva pri nej od tej Božej nedele, ako keby hej bol anielom strážcom. Sladké reči je ľudia, aj ho, tá je už celá preč. Ešte aj v noci sa jej baru sníva. Aj túto noc, tak počúvam. Kmotor, nedajte, že ma nedajte. Kmotor, ale ste mi furták. Sype sa z teba zol ako tupiomeka plevy. Veď môj Juro nevie ani nohou vrznúť. Nie to ešte sladké reči snovať. A to bolo ženu oblapiť. Veď keby som ho ja nebola rozburážila, to teraz sa neožení a ostane celé dedine na posmech starým mládencom. Taký oťuč má. Vás nevie oblapiť. Ale uhej, vás som neslepý, ja som chlap. Práve preto. Ak si chlap nerobreč na vlastnú ženu ako stará blaškola, hambi sa Kmotor. Hambi. Neprejde mi on cez rozum. Není bolo podozrivé, že si tak ničoho nezmyslel čarúnky robiť. Dať rolu za junca a jalovicu. Prvotne som si aj myslel, že zo samej okoty a žičlivosti. A tu máš, vykluje sa si šidlo z vreca. Chcel si ma získať ako hada, aby ma uštipol tam, kde to najviac bolí. A Máre by ťa to aj bolelo. Ale ty mi to nespomínajte, lebo mňa pani roztrháme na pravorce. Maj sa mi svete. Sype sa z teba zlo ako tupiomeka plevy. Veď si bol vždy ani zosknuté Iverie. Kdeže sa len v tebe berie tá chlapskosť. Dobre teda. Na ženu si daj pozor, ale do Jura mi nezapáraj. Lebo keď ťa raz drape do tým medvedí hláb, rozpuší ťa ani opušný list. Tak, miesto toho, aby ste mne chytili stránku, ešte sa mi nemaj vyhrážete? No dobre, ja už urobím, čo urobím, ale potom si na mňa neťažkajte. Počkajte, že Kmotor, tuto sa robíte nevinným a Jura chodíte žalovať po fiškálo. Ja, po fiškálo? Spravím si doma poriadok aj bez fiškála. Nie prev, ale prerol, že vám odoral. Tak odoral mne jednu brázdu, ja ju dve. Ojojoj, Kmotor, nenazdala som sa, že vás tu žiadate. Ja tvrdím? Aby si teda vedeli, prečo to robím? No tomu naozaj nerozumiem, ale posiela to mi alebo... Ako mi je Kmotor na vľaču. Ja som to len preto robil, aby som ho domrzal. Hej, aby čím skôr odpelal tú rolu. A keď vám nebol povoli, mňa ste chceli oba na budí klanými rečami o Jurovia ver. Ojojoj, milý Kmotor, ale ja vám len tak ľahko ďalej nesadnem. Vyhoďte si to z hlavy, lebo komu sa o čertovi sníva, tomu sa čert zjaví. Čo ty chcete povedať? Len sa nerobte hlúpim, dobre vám, ja vidím to charát. To už vonkom nerozumiem. Najprv rola, Eva, Juro. A ešte to si. A Ježibaba z prostého Ajajaj, Kmotor, či to bude Ježibaba, ešte uvidíme. Kmotra, veď som vás pokladal vždy za rozumnú ženu. A Mari, nie som. Že sa troška veselím. No či je to nie na smiech, môj Juro. Oj, dneska neparečí. Nedajte sa vysmiať. No, len ma neprevaj. A vy čo tu hľadáte, Sváko? Teba, Jano. Veď len pred chvíľou ste tu boli s Vákom. Veď keď neviete, čo sa vonká robí, baranov som hudno hodí. A ja som nepočula zvuk na poklad. Ojojoj, Váko, ale plamene nevidieš. Veď som ja zabudol povedať, že už oheň uhasím. Ale mne sa tak vidí, že vám ešte tuto horí. Ale čo sa, či ti nehovorilo, keď vám brále bolo takú ako májový med. Mám nejaké modlasti ani neponúkli.
Ej, vás ponúkne iná, ale začím taký vočová striažka lapí. Poďme hasiť, lebo prídeme o... Poďte si len všetky vylávať. Aj tak viem, že to je neomrka púkate. Zvihni sa, Toleci, a potom by nás babi mali vás rozniesť. Pravdu vravíte, Sláko, poďme. A k modre nie sú na ozbolky, preukážem vám. Áno, aby vás vrátalo. To je za to prídavok tej 50. Idete? Joj, bože, ako som sa vdychčala. No a čože sem chodia ľudia ani na oferu? A variantu zásteru dneska ani nedostrihám. Dobrý večer, tetka Zuza. Pán Bohu, sližanka moja, akože hľadáš vari otca? Nie, s otcom som už bola, ale tetka mi vravela, že ujec holub je u vás. Tu motor? Áno. A čože sa za ním zháňaš? Ja som sa nazdala, že si už pri muzike. Už dávno som tam mala byť, ale... A čo si sa slúbila, že len s ním pôjdeš? No, ešte aj vy do mňa dobiedzajte. A kto sa s ním zabávalo niekdy, ha? Veď to boli iba fígle. S fíglami sa to začína a u nás to končí. Nož a prečo hľadáš? Právnu príčinu. To vám nemôžem povedať. Nemôžeš, lebo čo si tajíš? Nemám čo zatávať pred nikým, lenže takí ste vy všetci. Celá dedina. Len o pletkách viete hútať a statočnému človeku ubližovať. Každý nech si pred svojim domom zametá. Vždy nájde nejakú tú smietku. Podaj, že ťa čo by ťa. No, bude mi z teba veru akurátna žena. Tak mňa bude ešte za čo vyčítať, čo ja len chcem iba dobre. Prepáčte mi to, detka. Boli ste vždy dobrá voči mne. Ale nie je to pravda. Nie je to pravda, čo mne vravíte. Len keby som vedela, kto to roztrusuje. Ak vietor fúkne, alebo sa pohne. Nož a prečo hľadáš právnu príčinu? Musím ho nájsť. Ja sa na teba ani nesrdím. No veď, poď si za ním. Môž byť, že aj on zháňa teba. A už bude možno aj tak pri muzike. Išiel aj s otcom. Áno, musím ho nájsť, hoci aj pod zemou. Hanna, ale toto... A tetka, keby ste vy vedeli. Neplač, dieťa moje. Srdiečko sa zahojí a zás bude dobre. Ach, tetka, také mám trápenie. Keby som len vedela, čo si počať. Vyhoď si to z hlavy, dievka moja. Veď vie, že je to hriech. Ľúbiť? Oj, nie je ľúbiť ako ľúbiť. Ľúbosť je aj hriešna. A tá ti je veľmi zakázaná. Hej, lebo chudobnému dievčaťu aj ľúbiť je hriech. Myslela som, že dnes už príde. Vidíš, a odišiel? Kto? Veď vy neviete, že... Oj, veľmi dobre, ja viem. Ticho, kto príde? Isto Juro. Nuž, a čože si taký nevravný? Tebe čo je, Hanna? Nič. Keď nič, tak prečo neplačeš? Lebo otec ma nechcú pustiť na muziku. Nechcú ťa pustiť. Na Mari by si išla? Pravda, že išla by som. Tak aj pôjdeš. Nuž, a čože ho ti spovedá, že spovedník? Raz ja môžem byť spovedníkom. V tvojej prítomnosti myslím, nie je to priestupok. Tu máš, na tanec. Ale ujo, ja nepotrebujem, ja... Nič nejaké nepotrebujem, viem, že si zaslúžiš. Veď si mi po Eve je rodina. Po akej Eve? Aj po Adamovi. Nuž, veď, dievka moja, bež. A bež sa zabaviť. A vyhod si ho z hlavy, vyhod. Ďakujem. A ujca holuba ste nevideli? Kmotra? Nie. Boh vie, kde chodí. No s Bohom sa majte, dobrú noc. S Bohom. Dobrú noc. Tomu sa vraví galibo. Rozná galibo. A ty tu galibu ešte viac rozgalibuješ. Čudná si ty stvora, Zuza. Nakazovala si pred týždňom, aby som sliedil za nimi. A teraz sa čuduješ, keď... Hej, keď nedávaš peniaze na muziku. No a? Preto som jej dal, aby tam mohla ísť. To bola podmienka, že sa tam stretnú, nie? Taká je teda tvoja správa. Ty im teda štíš. A kto mňa naviedol, čo a ako mám robiť? Nie ty? Tak sa ver teda. Už si je mám dávno v petách. A čo tu chcel ja robiť? Taký červený ako varený rak. A Mari si sa s ním stretol. Ale nie, zázrel som ho z holobumnice, ako sa hnavodná. No, Juro, tak sa mi vidí, že Hanna zháňa kmotra a kmotor Hanu. Ja som myslel, že predačo inú prišiel. Máš dobrý nos.
Nevykrúcaj, ale vrav, čo chcel. Nuž čuj teda, že sa vláčiš za kmotrou Evou. No, čo čušíš ako zlo? To od prekvapenia. Takú sprostosť priame riadom mohol vyhútať. Nepchaj prst medzi dvere, potom ťa nezabolí. Ale netáraj, že netáraj. A kto mi vravil, čo ako mám robiť? Že mám za kmotrou chodiť a vy hovoríte, že je to zlavy. Ale ja som už nenakazovala, aby si deň čo deň kmotry vysedúval. Ja sa tu od roboty ani pohnúť nemôžem a ty máš svedomie za kmotrou pukávať? Vypadá, ako keby nevedel do troch napočítať. Vraj sedmo spáč, jeden nám osúrený. A statočného človeka by do hriechu pripravil. Veď teda, nepôjdem do krčmy na špehy, ale idem rovno za ním. A hnátne mu poláme. Nebude mi on pre nič za než do poctivosti stúpať. A keby si nebola taká, to asi veru aj tebe by sa ušlo. Maj sa mi svet, že si sa už len raz rozburážil. Ale to ti pravím, Jano. Domu sa ani nehneš, ale vydáš už pokoj. Ja sa už do ich veci nestarám, lebo to už taká zamotaná babravina, že pán Boh zavarujú horšie. Poď, ty neverná žena, poď! Pozor, majte Boha pri sebe, že uťaháte aj hovia sa na povrat. Nech si na povieme oči. Motor, boli ste, že skrápine, či nie? Pri nej nie, ale u vás. A na čo, Juro? Na čo, Júce si obzrieš, ten červený je naozaj čeptavý. Môj úňak čaptavý? Nech nešaduje koľko spôvaluješ môj reč. Ak to vravím, tak je to pravda. Ty si čaptavý. Pravda je tá, že ti ma pána do oka. A nie je Júcovi čaptavé nohy. Ja ľu som pána kmotrovi do oka. Tebe, Anna, priamo do srdca. Viem ja všetko. Idem sa utopiť. A môj hrieš, to už došiel? Ľúbim ju, a ona teba. Tak, a teraz hrav komotriečko, že by si ma nešanoval. Svedne videl takú galibu. Eva ju robí. Hanna mne padla do oka. Jo, aspoň na plastnite, ne sa zabudím. Keby som ťa aspoň vedela. No, nepláč, Eva moja. To je tvoja. Motra, ukážte mu Denis, ukážte mu. Nie, Božni, veď už prestaňte. Už. A toto je hodový súdny deň. Jeden tu zapiera, druhý sa robí nevinným aj. Slovom, všetci ste tu zrazu ani neviniatka. Čo kto uvaril, čo ide? Čítaj. Taký kríž, posabená žena. Ko Pán Boh miluje, to krížom navštevuje. Preto statočných ľudí vždy stiadá, keď Neplatila, on si to nezaslúži. Milý Jano, čakám ťa v nedelu. Príď, bude tancovačka. Čože je to lástrostosť? Nerob sa hlúpim. To je ten list, čo ti písala Anna Zuzíkovie. Čo ťa volá? To ko bolí. Ale mňa? Áno, teba. Kmotor sem, kmotor tam, nevykrúcajte, bol pravdu. Dáko tu taj, veď je jasnejšie na slnko. Eva, bol sa dnes týždeň meste, a či nie? Bol si. Tak, pravda je to, ona mi dala ten list. Vidíš, no? Je mu list? Ale nie pre mňa. No a pre koho teda? Kázala mi ho zaniesť na Vykrtkovi do kasárny. Na čo ja viem, čo majú medzi sebou? Je to pravda, naozaj. Navarím, len nechceš, aby som ešte na takú sprostosť aj prisahal. Jano môj, a ja, že ty. Áno, viem. Káže, si nadúmala a spravila zo žiarlivosti vlastnú trúbu. A ja som sa dostal do toho ako pilátnu kréda. Jaj, chvála Bohu, Juro, aspoň sa ti začo prilepilo na ten rozum. Teraz vidíš, ja nemám takého Filipa ako ty. A predsa som nestrelil capa. Želiem, že nič je z mojej služby. A z akej služby? Tak je to kmotor. Upodozrievali ťa z nevery s Hanou. No a moja premúdra žena mi nakázala vnešovať tvoju nešťastnú Evu. Fakt ste sliedim za vami ako kopou. Tak je to teda. To nás chceli oni zapuzlikať. No, potrestali sa sami. Chúďa Hanna nadarmo trpela. Toto? A tie reči pôjdeš mne? Starí baby majú zás na čom jazyky omáľať. Jazyky sú na to, aby vraveli. Cigánstvo peklom zaváňa a statočnosť vyjde na jamo. Žena moja, tie svoje múdrosti za vše hudieš až do omrzenia. Maj sa mi svete, komu testovú čest pastierovi trúba. Nezaškodilo si vás troška preveriť, lebo vám už začali rožky rásť. A vy, kmotor, vážte si svoju ženu. Lebo také, ako je kmotrajova, viacej už nenájdete. Motra moja prelúbená, ako som ja tomu rada, no furtá kousky nás to pálili. Jano. Vezmite si na svedomie raz navždy, že netreba vždy v bielej farbe čierne boty hľadať. Pre takú sprostosť ste boli hotové nešťastie za príčin, ďoj. No,
nestojme tu ako na várach, ale sadnite si, lebo nám ešte aj s pánom to doberiete. No, bodaj vás, chováčení, nikde prekabáte. Dobrý večer. Dobrý večer, vítaj, Hanka, dobre, že si prišla. Prečo? Už ty si hľadala kmotra, tuto sedí. Chvála Bohu, vedia, si nám teraz dobre posvieti. A čože ti vykonal? On to dobre vie. Jaže vy? Jano, neocigánil si nás? Myslím, že nie. Odkiaľ to vieš, Hanka? Počkaj, nech sa najprv nám povie, či sa s ním stretla dneska pred večerom. Hovorí ma podozrievate zdačoho. No, vieš, Viem, zbadala som to už minulú nedelu. Joj, ale dávno žiadnite. Ujco, kde ste podeli ten list? Tu máš. Podaj zhore. No, mohla som ja čakať. Pekne ste odovzdali Jankovi. Nie, nevaj sa, Hanka. Zabudol som naň. No, nezverím už na vás nejaké tajomstvo ani posolstvo. Nie, nevaj sa, Hanka. Vypúčalo mi to z hlavy. Stretol som sa s Jožkom Kianicom z Podlesia. Zavolal do hostinca na... Bar vieš, ako to skončilo. pri poháriku. Zabudol si na všetko, takto to býva. A z toho vznikla celá galiba. Vedia som hneď vedela, o čo ide. No a prečo si nám to nevyzradila? Prečo? Lebo nik nevedel u mňa o Jankovi. A keby to boli vedeli jeho rodičia, boli by nám bránili. A chcela som vedieť, čo z toho bude. Joj, bezmála bitka. Tak vám treba. Máte sa držať rozumu a nie na staré kolená púšťať srdcia do ošialu. Počkaj, ostarneš, aj tebe sa ujdú iba obzerance. Mrcha chlapka aj vy musia stačiť. No, keď sa to tak dobre skončilo, mali by sme to osláviť. Juj, nastaňte ho vydať, čo nebolo nikda. To už bolo. Ha, bez toho nebudeme. Lebo motor, keď sme sa tak pekne pomerili, nedohodli sme sa ešte o tej roli, tak dajme aj túto vec podporu. Moje podmienky poznáš. Ak pristaneš, ja tiež. Juro, vieš, bratovi by som nedal tie ovce. Tak mi prirásli k srdcu. Ak ich dávam, už len preto, že chcem, aby prestali tie spory pre tie brázdy. Už nepopustím. Pridaj jalovicu. To nemôžem, jalovica je vina. No veď už slúbila. Ale vtedy, keď ma chcela napáliť ešte viac. Ale chlapi, máte, že rozum, takto sa nikdy nedohodnete. Hej, lebo taký je ako jeho dedo, na vlast taký. Ak som ja taký ako môj dedo, ty si už tak ako tvoj starý otec. No, aby ste nevraveli, že som nežičlivá. Dám tú jalovicu. Ľúto mi je, ale dám ju z radosti, že nie je pravda to, čo sa stalo byť pravdou. Panovala si to? Hej. No, aby ste nevraveli, že som taký zanovitý. Dám tú rodu len za Júce. Jano, tu je moja ruka. Čího? Chlapci, nik nemá taký okomotor ako ja. No kmoto, toto som od vás nečakala. Ukázali ste, že máte dobré srdce a zdravý rozum. A toto slovo zaslúžili ste si kmotra, aby som vás poboskal. No dobre, môžeš, nepozerám sa. Nie, kmotra by si myslela, že tu za tú jalovičku. Joj, ťarbaví. No. Tak. No, kmotra, čo vy na to? No, že sa už raz bolo, no také dačo. Ale teraz ma počúvajte. Zajtra sa vyberiete k verejnému notárovi do mesta. A dáte bez pošlobu, lebo keď vám dnešná rada vyfúka z hlavy, hneď bude po všetko. A dodrž bolo trúku, lebo pri poháriku by ste stratili rozum a zase by nebolo nič z toho. No, obídeme sa aj bez trúnku. Ale Jano, ten junec predsa len nie je čaptavý. Bol som včera u vás, vyviedol som si ho na dvor a dobre pozrel. Hej, Vlad, a ty si mi to nič nevravila? Ja, mala som ja včerajšie na rozumenie tvojej Júce. Hej, komotor. Si ty už len kujon, klincom vyvíjaný. Ale vieš čo? Miesto juncov si kúpim traktor. Akého čerta? Začmudíš si obličaj. Nie, ale s traktorom to tiež dá robota. Môže zakúť aj tri pluhy, zabať aj hlbšie. A nemusíš sa na bičískom oháňať. A krm, ten môže dať odkám. Vidíš? Ukázal som furt tak kurtákom. No, ale do traktora sa treba rozumieť. To je najmenej. Naučím sa. Ale
Gazda nie je gazdom bez koňov alebo volov. No, na takých škvárkách sa budeš voľne píšiť a na jar dobre, že nevieš čím krmiť. Pravdu máte, motor. Pre kravy, aby som všetko len skovávala a všetko by dával ľuďom. A potom iba mlieka cvrk, cvrk a potom bolo prázdne. No, ak zaviaznem znoj nejakou na tvojich juncoch, vytiahneš ma, ty traktorník. Čo, ja neviem, či aj chalupak bude chcieť. No, len sa ty nevystatuj. Ticho, kto zníde? Mámu, vám daj dobrý večer. Daj, Pane Bože. Tu ho máš, vešci, pre budúceho traktoristu. Chlapu, a nebude to za včasu? Nech si privyká už. Janko môj, myslela som, že už ani neprídeš, ale Terka mi vravela, že si tu. Za tebou aj na koniec sveta. Vidíte, ani sa neostýchajú. Hanna, a to si ty toto tajila? Hej, tetka. No, buďte len šťastní, To aby milí. som začal strúhať druhú kolísku. Veru, tých bude treba. No Jano, teraz už viem, prečo si tak chodíval. No ale prečo si mi nič nepovedal, ha? A prekvapenie? No ďakujem vám, Sváko. Aj vám, motor. Vynahradím to Hanke do vena. A junce sa naučia do tých čias ťahať. Ja mám tam júce, to sú iba pre staré dievky. Jú, jaká nielen rúča, lavička a ako sa pekne kolíše. No, že sa už všetko dobre skončilo. A nebolo to na škodu. Ani tebe, Juro, ani tebe, Jano. No a prečo len, no? A vám nie? Nuž, lebo vy si sa raz dva rozgurážili. Bolo vás treba pribrzdiť. Ale vedzte, že domáca schiva je najlepšia. Aj vtedy, keď je zosknutá a tvrdá. Joj, ty opad, ty si veru na nezubá, ale nevylámeš. Vieš, Janko, dobré ponaučenie pre teba. Vám je dobre, do čerstvého sa ľahko zahryzne. Ty veru o také hliadky stolíku nedostaneš. Myslím, že nie. No, poďte, mladí, vypijeme si. Milí moji, hrianka sa len zalia treba, hrianka. Tu sa ty máš takto, ako Májo ime, dávaj. Poďte to. A potom nezabudni na nás aj pri pupkovo.